Čas na podávanie daňového priznania za daň z nehnuteľnosti sa kráti. Vlastníci, u ktorých nastali tieto skutočnosti, tak musia urobiť do 31. januára. Či už vo vlastníctve, že nadobudol nehnuteľnosť kúpou, predajom, darovaním, dedickým konaním, a taktiež je povinný podať daňové priznanie aj ten, u ktorého nastali nejaké zmeny, ktoré majú rozhodujúcu skutočnosť pre vyrúbenie dane. To je napríklad, ak došlo k zmene v druhu pozemku alebo v výmere pozemku, alebo v roku 2022 nadobudlo stavebné povolenie alebo kolaudačné rozhodnutie právoplatnosť. Takéto daňové priznanie sa musí podať v lehote do 31. januára 2023. Je to lehota, ktorú neurčuje mesto, ale určuje ju zákon 582 z 2004 roku o miestnych daniach a túto lehotu si mesto nemôže upravovať. Na podanie priznaní sú zákonom určené tlačivá, ktoré sú dostupné v priestoroch mestského úradu alebo na stránke mesta. Daňovníci majú zároveň možnosť využiť editovateľné formuláre, ktoré môžu priamo vypísať a doručiť na mestský úrad, osobne poštou alebo elektronicky. Môžu aj elektronicky, ale len so zaručeným elektronickým podpisom prostredníctvom portálu ústrednej správy, verejnej správy Slovensko.sk. Mailom nie je možné podať daňové priznanie, nakoľko to nepripúšťa zákon. Rozhodujúci termín k vlastníctvu nehnuteľnosti je 1. január 2023. Daňovníci, ktorých sa podávanie priznaní týka, sú povinní dodržať termín 31. január. V zmysle zákona o správe daní ten, kto si nesplní povinnosť podať daňové priznanie v určenom termíne, to je do 31. januára 2023, mu následne vznikajú sankcie. Mesto Spišská Nová Ves ako správca dane je povinné vyrúbiť pokutu za oneskorené podanie daňového priznania. Mnoho samospráv zároveň pristúpilo k zvyšovaniu miestnych daní a poplatkov. Aj mestské zastupiteľstvo v našom meste sa na poslednom zasadnutí v minulom roku uznieslo na všeobecne záväznom nariadení, ktoré prináša v tomto roku zmeny. Došlo k úpravám. U daní z nehnuteľnosti sa navýšili sadzby u všetkých druhov daní, či už u dane z pozemkov, dane zo stavieb a dane z bytov. Taktiež došlo k zmene v sadzbe u dane za komunálne odpady. Došlo navýšenie či už pre fyzické osoby alebo pre právnické osoby a podnikateľov a taktiež k zmene sadzby za množstvový zber drobného stavebného odpadu. Taktiež u poplatku za komunálne odpady došlo aj k zmenám v podmienkach pre zníženie alebo oslobodenie poplatku. Napríklad vlastník rodinného domu, ktorého zastávaná plocha je 100 m2, uhradí v roku 2023 ročnú daň zo stavieb vo výške 36,20 €, čo je o 12 € viac ako v minulom roku. V prípade poplatku za komunálny odpad zaplatí fyzická osoba za rok 32,85 € a ide o rozdiel necelých 9 €. Všeobecné záväzné nariadenie v plnom znení je dostupné na stránke mesta.